Tento rok nás zima naozaj nejak nechce opustiť, ale aj napriek tomu je už čas na rez viniča. Ako na to nám už prezradí pán Korpáš. Čo sa týka vedenia, je to jednoduché závesovité vedenie, ale starší vinohrad, trošku zanedbaný už, kry treba dať do poriadku, poriadne ostrihať ešte, formu dať tým krom, aby to vyzeralo fakt tak, jak má byť jednoduchý záves. A v tomto prípade treba povedať to, že jednoduchý záves je vždycky jednoramenný kordón. V tomto prípade, pretože pravdepodobne chceli dosiahnuť vysokú úrodu, rameno nechali na druhú stranu. Ale pretože keby sme nechali aj tú druhú stranu, zaťaženie by bolo veľmi veľké na tento ker. Preto tú jednu dodatočne pridané rameno odstránime. Mohli by ste mi aj pomôcť niektorí pri zobraní toho materiálu? Nožnice nemáme, pravda? Máme. Takto. To dáme dole. No a teraz máme jednoramenný kordón. Z jednoramenného kordónu vyhodíme všetko, čo vieme, že nebudeme potrebovať. To znamená, že predovšetkým vyrodené staré ťažne, poloťažne. Takto. Tu v tomto prípade toto. A zásobné čapíky, ktoré nebudeme potrebovať, alebo vrchnú stranu, vrchný letorasty zásobných čapíkov. Takto. Jednoduchý záves. Máme tu na určitý princíp rezu. A je to tak, že jeden čapík na začiatku, jeden ťažeň alebo poloťažeň, prostriedku jeden čapík, zase jeden poloťažeň a na konci jeden čapík. Všetky tieto orgány majú svoj význam v tomto prípade, v prípade jednoduchého závesu. Koncový čapík ťahá živiny cez celé kordónové rameno a s tým podporíme prakticky životnosť kordónového ramena. Kordónové rameno nám neodumrie, pretože živiny, zásobné látky prúdia postupne do toho posledného čapíka a ten čapík ťahá tie živiny nakoniec, pretože existuje tu určitá polarita. Teraz začneme s rezom. Na začiatku jeden čapík sme hovorili. Ten prvý čapík potrebujeme na to, keby náhodou predsa to kordónové rameno by odešlo, odumrelo, tak z toho čapíka môžeme znovu vypestovať nové kordónové rameno. Teraz letorasty slabé, ktoré vyrástli zo starého dreva, taktiež odstránime. Pretože gro úrody, alebo hlavné množstvo úrody je na poloťažňoch alebo ťažňoch, na tých dvoch ťažňoch, o ktoré sme spomínali, teraz vybereme tie, ktoré by boli schopné súce ako splniť úlohu ťažňa. V tomto prípade, pretože silnejšie letorasty tu nemáme, tak čapík, jeden poloťažeň. Druhý poloťažeň určitej vzdialenosti pravdepodobne bude tento letorast. V prostriedku bude jeden čapík a na konci môžeme ešte prípadne upraviť rez. Ten čapík necháme bližšie kordónovému ramenu. A sme hotoví. Čapík, ťažeň, čapík, ťažeň a na konci jeden čapík. To je systém na jednoduchom závesovitom vedení, čo sa týka rezu. Zaťaženie regulujeme, zvyšujeme alebo znižujeme s ťažňami, nie pridaním čapíkov, ale dlhšie alebo kratšie ťažne alebo poloťažne nechávame. Čapíky v tomto prípade pri závesovitom vedení sú len doplnkové veci. Nie sú na to, aby rodili alebo dávali nejaké vysoké úrody, ale na to, aby sme majú určitú úlohu. Prípadne obnovy
nového kordónového ramena, alebo prúdenie živín zabezpečiť cez celé kordónové rameno. Prostredný čapík nechávame len pri väčších vzdialenostiach v rade, aby to prázdne miesto bolo doplnené, vyplnené a tak ďalej. Keď od seba sú korene 1,20 m a ten kordón je kratší, či sa dá týmto posledným letorastom predĺžiť to? Áno, samozrejme, ten posledný čapík slúži aj na to, keď sme naraz nevypestovali celú dĺžku kordónového ramena, tak z toho posledného čapíka ešte môžeme predĺžiť. Ale není to najlepší spôsob. Kordónové rameno treba vypestovať naraz. To je najlepšie, pretože nezostanú potom rezné rany na kordónovom ramene, hlubšie alebo drsnejšie a tak ďalej. Najlepšie, ideálne by bolo vypestovať celé kordónové rameno naraz a to ešte za zelená. Normálne, že necháme zelený letorast, ohneme za vegetáciu a vyťahneme až na tú vzdialenosť, kde je druhý ker. A prípadne, ale kľudne môžeme nechať záliskové letorasty na tom budúcom kordónovom ramene, ktoré potom už v ďalšom roku použijeme ako čapíky alebo ťažne. Ešte by som sa to chcel spýtať, či to potom nebude preťažené, alebo či tieto poloťažne sa neskrátia, keď sa predĺží to tam. Samozrejme, zaťaženie musíte dodržať. Keď hovoríme, že povedzme, je to veltínske zelené. Veltínske zelené na meter štvorcový vegetačnej plochy potrebuje 4 púčiky, 4 až 6 púčikov. To znamená, že keď prepočítame čapíky, poloťažne a predĺženie ešte, nemalo by byť tam viac očiek ako pri normálnom reze. Je to stredné vedenie, prakticky rímsko-hesenské vedenie, tak skúsime to ostrihať. Najprv odstránime staré, vyrodené ťažne. Môžete mi pomôcť tu zobrať to dole, aj na druhej strane. Staré ťažne dáme preč, aby sme ker mali prehľadný, aby sme videli, čo nám zostalo ešte tam, čo môžeme nechať a jaký je ešte kondičný stav. Teraz odstránime z čapíkov vrchné výhonky. Takto. Aj na druhej strane staré odumreté drevo, prípadne jeden čapík. Teraz záleží na tom, či chceme jeden ťažeň alebo 2 ťažne nechať na tomto kre. A ja si myslím, že kondičný stav dovolí, že aby sme nechali aj na jednu stranu jeden poloťažeň, aj na druhú stranu. Tak, na túto stranu takto, jeden poloťažeň. Koľko očkové sa nechajú? Poloťažne 7-8 očiek nechávame v tomto prípade a tu na túto stranu zase jeden zásobný čapík a druhý ťažeň zostáva tu na. No a samozrejme ťažne, aby sme tlmili polaritu, treba vyviazať k nosnému drátu do určitého oblúku. Na jednu stranu aj na druhú stranu. No, teraz stojíme pri ďalšom vedení. Je to nízke vedenie na hlavu, kolíkové vedenie, kde vytvárame pri zemi hlavu viničového kra. Skúsime to ostrihať. Treba vedieť to, že v tomto prípade striháme na krátke čapíky. Dvojočkové, dvojpúčikové čapíky. Najprv odstránime letorasty, ktoré už vidíme, že nebudeme potrebovať. Jednak letorasty vyrastajúce zo starého dreva. Potom odstránime zbytky laňajších čapíkov, ktoré sú do určitej miery aj odumreté. Nasleduje zase taktiež čapíky, vrchné letorasty čapíkov pôjdu von. No a teraz nám zostali 4
letorasty, 4 prúty a hovoril som, že striháme nakrátko na dvojpúčikové čapíky, tak práca je jednoduchá už. Na 2 púčiky všetky letorasty odstrihneme. Nejde. Takto. No a teraz vidíme hotovú hlavičku prakticky, kde sú 4 čapíky, zaťaženie na 1 ker, 8 rodiacich púčikov. Na budúci rok už tu v tomto prípade môže byť celkom slušná úroda.